Čaute borci a borkyne, je tu nový týždeň a s ním aj nové reportáže. Na úvod sa pozrieme na multimediálny festival, ktorý sa konal na rektoráte. Tak, tu je reportáž. Dňa 20. októbra 2010 sa v priestoroch Žilinskej univerzity konal Mediafest. Bol to multimediálny festival, kde ste mohli vidieť viac ako 67 filmov a taktiež výstavu fotografií. Na tomto festivale sa zúčastnilo 7 univerzít zo Slovenskej a Českej republiky. Účastníci mohli prezentovať svoju tvorbu a zaujať pekným filmom či fotografiou. Na tomto festivale sa zúčastňujem svojou tvorbou, či už je to z bakalárskeho stupňa tvorbou multimediálnou filmov, alebo fotografickou, čo je pôsobením v Gamma klube. Tak je to ďalší priestor pre prezentáciu tvorby, či už amatérskej, alebo dá sa povedať, že aj poloprofesionálnej. Návštevníci si mohli pozrieť film, prezrieť fotografie či kamerovú techniku. Každý z nich si tu mohol prísť na svoje. Ja som sa najviac tešil na vysokorýchlostnú techniku od firmy Quant a tiež na prezentáciu techniky od firmy Centrum. Ja si pôjdem teraz pozrieť ešte Playbox a tieto veci a novú techniku kamier Sony, ktorú predvádzajú. Odchytili sme si aj riaditeľa festivalu, ktorý bol v tento deň dosť vyťažený. V 102 to bude hodené na stole. Odtiaľ mi to hoď. Dík. Moja funkcia spočíva v tom, že mám 3 telefóny a jednu vysielačku a lietam hore-dole a nevidím ani jeden film, čo ma strašne hnevá. A okrem toho ešte ma hnevá, že nevidím ani jeden z týchto krásnych sprievodných podujatí, ktoré sú tu. Pripravenie tohto festivalu prinášalo mnoho úskalí, s ktorými sa študenti, organizátori, museli vysporiadať. Tak projekt z tohoto festivalu sme písali ešte v januári. No, vtedy sme sa snažili zháňať financie, sponzorov a postupne sme nejak vyprofilovali celý ten model, ako tento festival prebehne. Trocha nás mrzí, že sme ho natlačili do jedného dňa, teraz to vidíme, že naozaj ľudia nestíhajú. Ale môžem povedať, že je veľmi zaujímavé, ako na Technickej univerzite, respektíve na Technickej fakulte Žilinskej univerzity, konkrétne na Elektrotechnickej, vzniká tvorba, ktorá má naozaj niekedy hlbokú myšlienku a prináša napriek tomu, že má nejaké technické nedokonalosti alebo teda nie je dokonale režijne spracovaná, má naozaj hlboký cieľ. Niektorých študentov tu priviedla iba číra zvedavosť. Zaujal ma tými plagátmi, ktoré boli rozsvišované po celej univerzite. Tak ja by som vedela, aby som sa inšpirovala niečo. Pre ITčko Erika Drcová, Marek Veselovský a Andrea Dvorčáková. Darovať krv je ušľachtilá vec a uvedomujú si to aj študenti, ktorí prišli a darovali. Veď keď už sestričky prídu na internáty, tak prečo nepomôcť? V utorok 19. októbra sa na internátoch na Veľkom dieli konala študentská kvapka krvi. Viac o tejto udalosti nám povedala pani doktorka Anna Macháčová. Takže tento odber sa koná v rámci študentskej kvapky krvi, ktorý organizuje Slovenský Červený kríž od 18. októbra do 19. novembra. V rámci toho sa vlastne tie odbery konajú už na stredných školách alebo vysokých školách, ako u vás na internáte. Takže to je ten dôvod, prečo sme tu dneska. A ten akože aj prvotný je získavať stále nových darcov, novodarcov, ktorí by chodili potom aj ďalej darovať, samozrejme nie len pri tejto jednej príležitosti, ale chodili darovať ďalej a brali túto aktivitu ako takú životný štýl. Proste prídem darovať krv, mne to nič neurobí a pomôžem tým chorým. Po vyplnení dotazníka a konzultácii s doktorkou sa mohlo začať odoberať. Na pocity darcov sme sa opýtali priamo o príčine. Prečo si v takejto pozícii? No lebo mi nejako prišlo zle a tak to ešte tu musím vydržať chvíľu. Daroval si prvýkrát krv? Áno, prvýkrát. Neľutuješ? Vôbec. Ideš aj na budúce? Keď bude možnosť, určite. Prečo ste dneska prišli darovať krv? Tak ja stále dávam krv, ja už mám aj zlatú plaketu, takže mňa to baví a mám nulku krv a som rád, keď môžem niekomu pomôcť. Koľkokrát ste už darovávali krv? Asi 46 krát. Prečo si dneska prišiel? Pretože som prišiel pomôcť tým, ktorí to potrebujú. Ako si sa dozvedel o tejto akcii? Z reklamných plagátov. Bol si už viackrát? Bol som už tak asi 10 krát. Stalo to za to darovať tú krv? No, za ten dobrý pocit to stojí a nakoniec vás ešte odmenia nejakou tou sladkosťou. Takže fajn. Akcia Kvapka krvi dopadla úspešne, krvi sa nazbieralo dosť a možno na budúce môžete prísť aj vy.
V ďalšej reportáži sa vrátime k akcii Product Day, ktorá sa konala v budove NR. Dňa 13. októbra sa v budove NR na Žilinskej univerzite konala akcia Product Day. O čom tento deň bol a čo tam študenti mohli vidieť, nám viac povie organizátor. Tento Product Day sme nazvali App Store Product Day 2010. Je to prvý takýto deň alebo event, ktorý sa vlastne koná na Slovensku, aby tu bolo 18 spoločností, ktoré fyzicky vystavujú dané produkty, tak ako napríklad spoločnosť IBM alebo zájmy Toshiba, plus mnoho ďalších iných. A samozrejme mali aj tú prednášku, ktorá sa vlastne v budove NR1 koná. Cieľom je taký, jak som ho spomínal, že aby teda tí študenti sa zoznámili s tými najväčšími alebo najnovšími novinkami, ktoré sú odprezentované a potom fyzicky si ich v podstate mohli vidieť, oskúšať a priamo so zástupcami tých daných spoločností aby mohli komunikovať. Čiže tieto spoločnosti majú tu priamo svojich ľudí, ktorí túto spoločnosť zastupujú. Nie sú to nejakí naučení promotéri, ale fakt ako spoločnosť fundovaní ľudia, ktorí priamo odpovedajú na dané otázky. Chceli by sme vlastne pokračovať v tejto tradícii, čiže toto je vlastne prvý ročník a chceli by sme, aby teda sa stal to ďalší a tak ďalej, čiže urobiť vážne tú tradíciu z toho. Na Product Day sme stretli aj členov študentskej organizácie Rádio X, ktorí koordinovali celú akciu. Internátne a rozhlasové štúdio Rádio X sa zúčastňuje tejto akcie ako mediálny partner. Vlastne zastrešujeme to tým, že náš moderátor robí medzi vstupmi jednotlivých spoločností, ich uvádza a vlastne vraví, aký bude ďalší program. No a taktiež aj po pristánkoch sa pohybuje naša moderátorka, ktorá robí rozhovor s jednotlivými ľuďmi pri stánkoch a vlastne sa ich pýta, čo tam môžu všetko návštevníci vidieť a čo si môžu ošahať, čo sa môžu dozvedieť. Snad ste si aj vy našli produkty, ktoré vás zaujali a získali ste užitočné informácie. Čo, kedy, kde, čo? Či kedy, kde, čo? No predsa v medze, minulý týždeň a kedy, kde, čo? Názov plný otázok, kedy, kde, čo a jednoduchá odpoveď 19. októbra v Novej Medze a študentské organizácie. Áno, mnohé organizácie prišli na jedno miesto, aby sa predstavili študentom. Ja som z organizácie Klub priateľov železníc, je to organizácia, ktorá viac menej ponúka študentom nejaký ten kvázi železničný zážitok aj v podobe rôznych exkurzií, ktoré organizujeme počas semestra. Máme odbornú literatúru v klube, stretávame sa pravidelne raz týždenne, kde sa bavíme na železničnú tému. Takže som z organizácie Žužo, je to študentský časopis. Vydávame vlastne občasníky, je to zhruba 5 až 6 čísel za jeden akademický rok. Vlastne poskytujeme možnosť pre všetkých študentov, ktorí sa chcú vyjadriť o dianí na tejto univerzite. Sme z Rádiu ubytovaných študentov na veľkom dieli. Pomáhame študentom, aby ich nevyhodili z internátu, takže ak si všetci myslia, že dávame pokuty iba, tak to je nesprávne. Ja som tu za študentskú organizáciu Vítečko. Je to vlastne študentská televízia. Sme vlastne mladá organizácia, fungujeme zhruba 2 roky. Prinášame aktuálny program, každý týždeň aktualizovaný, či sú to správy, alebo naše vlastné relácie. Každá organizácia mala vlastný stánok. Mnohé si pripravili pre študentov rôzne súťaže či program. Máme pripravenú klikačku. Ide o naklikania čo najviac klikov za čas 10 sekúnd. Ďalej máme skladanie klávesnice za čo najlepší čas. A ešte máme hod eriečkami do pohára. Súťaž spočíva v tom, že pýtame sa, koľko rýchlikových zastávok je na trase z Bratislavy do Košíc. Na organizovaní akcie sa podieľali všetky študentské organizácie. Celé to však koordinovali ľudia z Rádia Rapeš. Rozhodli sme sa, že je potrebné nejako odprezentovať organizácie, ktoré pôsobia na pôde Žilinskej univerzity, lebo študenti častokrát netušia, čo tu je a čo by mohli robiť a čomu sa venovať. Minulý rok to malo veľký úspech, preto sme chceli zorganizovať to opäť. A ako hodnotia akciu Kedy, kde, čo organizácie? Veľký prínos aj na tomto, že študenti majú možnosť konečne zistiť, že koľko organizácií vlastne na našej škole existuje a čo sa zaoberajú. Páči sa mi tu. Som tu 30 teraz prvýkrát, ale páči sa mi. Na záver máme pre vás pozvánku. Blíži sa plesová sezóna, tak poďte plesať s nami. Fakulta Free vás pozýva na prvý prezentačný ples tejto fakulty. Máte už program na štvrtok 11. novembra? Ak nie, Akademický senát Free a Free Klub vás srdečne pozývajú na prvý reprezentačný ples Fakulty riadenia a informatiky. Ples sa uskutoční v Novej Medze, začiatok o 19. hodine, vstup o hodinu skôr. Čaká vás veľká tombola s cenami a prekvapenie pre Martinov a Marošov. Príďte osláviť svoje meniny práve na tento ples. To bolo zo správ všetko. Vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.